Takže ak si ma akurát klikol, tak sleduješ tretí diel hibopovej relácie Hibob Reality. Je to tretí diel, to znamená, že som zarobil 3 € za tieto 3 diely, aby som sa mohol dať ostrihať, aby som sa vám páčil. Dneska tento diel bude o tom, že čo znamená pre jedného človeka hudba, čo je to vlastne hudba, jak sa robí, všetko okolo toho. Takže keď si to teraz klikol, tak to musíš dokúkať, tak to sleduj a uži si to. Zdravím ťa, sleduješ tretí diel hibopovej relácie Hibob Reality, ktorý bude zameraný na hudbu, produkcie hudby a všetko, čo sa týka vlastne hudby. Dneska som zobral na Paškal ďalšieho hostia, tým je Konko, servus bratu. Konko sa nám dneska predstaví, troška si ho oťukáme, takže bratu, z krátkosti nám povedz, jak si začal a ak si sa dostal tam, kde si teraz. Začal som klasicky, jak malý chalan pri platňach. Keď mi mama kúpila prvý raz platňu Michael Jacksona Thriller, čo som úplne odpadol. A vlastne takým klasickým počúvaním hudby, cez kamošov a tak. Čo mňa zaujíma je, že prečo Konko, prečo Billy Hollywood, jak ti tieto prezivky prískli? Tak Konko mám od nejakých 13 rokov, to bolo niečo také, že sme sa strašne nafajčili. A ja som sa začal smiať a kámoš mi hovorí, že ty sa úplne smeješ, že koník. A ja, čo ti jebe? A on, že ty si úplný Konko. A vtedy tak začal. Odtedy som Konko. Billy Hollywood vzniklo tak, že chcel som nejaké meno umelecké. Tak som si vymýšľal, pozeral som sample, z ktorých som samploval a veľa týpkov sa volalo, že Billy, vieš, takí gitaristi a tak. Tak si hovorím, že Billy. Takže kokos, chcelo by to nejaké druhé meno, také silné, tak čo je silnejšie než Hollywood? Čo mnohí nevedia, tak máš za sebou veľa spoluprác, vieš nám približiť, s kým si spolupracoval na svojich projektoch, alebo komu si robil hudbu alebo produkciu? Tak hlavne robím s Turbo Boss, čo je moja domovská kapela. Potom som robil single Tafrobový na jeho posledný album Su, ktorý sa volal Slzy, krev a pot. A tiež pesničku Tvoj idol. Ďalej robím Sky Jazzom, Lyric. Mám prvá vec, ktorú som kedy urobil, čo vyšla von, bola s ADčkom z Prievidze, to možno mladí ľudia vôbec aj nepoznajú. S kým mám ešte spolupráce. Teraz budem na albume Majka Spirita, mám tam nejaké 3 veci. Silné bomby. Potom s Seagom budem mať vec, s Orionom som robil na Ori Cole, s Jamesom Coleom, tiež tam bola Míša, s Robom Patovským, čo už je viac menej také popové, a s veľa ľuďmi. Po včerajšku si nespomínam, pretože včera som bol dancing. Dobre, všetci vieme, že si z formácie Turbo Boss, chystáte niečo nové? Chystáme, len teraz sme tak sa rozdelili, každý si robíme na svojich veciach. Ja si chystám svoj producentský album, chalani si tiež robia nejaké tracky, ale stále sme v kontakte, stále chodíme koncerty a viac budeme robiť asi aj nejaké single spolu, aj chalani, čo si robia nejaké solo veci, tak ja tam budem určite. Takže teraz je to také voľné, viac experimentujeme všetci to, čo máme v hlavách, že ak by sme to chceli. Chvíľku sme takí rozdelení, rozlietaní na iné strany. OK, u nás patríš medzi veľkých pánov, si myslím, na našej scéne. Sleduješ aj to, čo sa deje okolo teba, sleduješ, čo sa deje u nás, čo je nové a tak, trendy? Tak určite musím to sledovať, keď chcem napredovať, musím mať prehľad o celej scéne, že čo sa robí, kto jak robí, kam sa posúva. Takže sledujem to, chvíľku sa mi to zdalo, že už to upadá celé, že to ide úplne do sračiek, ale napríklad teraz Čistýchov, čo vydal album, tak ma to milo prekvapilo, úplný posun, a taktiež idem si Gramorokaz, čo je taký trúsku, to mi úplne chýbalo, a sledujem to. Takže to hodnotíš pozitívne, áno? V podstate, niektoré veci ma nezabijú,
Je veľa takých albumov, že ktoré povychádzali, čo mi absolútne nič nepovedali, ani jedným trackom, ale zase príde, ako napríklad tento Čistý chov, tak ma zaviedol ten celý album. Čo mňa zaujíma je, ako je to medzi vami, čo tvoríte hudbu, predbiehate sa, že kto dá viac? Určite. Teraz, jak bývam s Grimasom, mám prenajatý taký domček dvojposchodový nový, tak máme tam také štúdio urobené a vlastne sedíme chrbtami k sebe a vždycky večer si púšťame, že ja som urobil toto výpočisto, ja mu pustím moje, potom sa dojebeme, potom sme smutní a potom to dáme ešte lepšie. Tak je to také super to, že napreduješ, lebo keď iba sám seba počúvaš, tak si povieš, že dobre, že už si to prepočutý, povieš si, že dobre, takto to môže byť, ale ten názor druhého človeka, ktorý tiež robí hudbu, je úplne veľmi dôležitý. A sám na sebe cítim, že odkedy som s Grimom, tak úplný posun. Aj on sa zmenil, ja som ho zase namotal na sample a začal samplovať viac a tiež cítim aj u neho posun. Takže je to jednoznačne dobré tento vec. Nachádzame sa v Hamuliakove u Konka v štúdiu. Troška nám predvedie, ako robí hudbu, jak sa tvorí hudba a na čomu tvorí. Takže bratu, predstav nám tvoju techniku. Takže vítam vás u mňa. Používam Yamaha Motiv, to je najnovší synťák, ktorý používam na katedre. West na ňom robí a títo všetci producenti americkí. Potom používam MPCčko, čo je úplná klasika na samplovanie, keď beriem zvuky z nejakých platní alebo nejaké zaujímavé zvuky z MP3, tak tu si to rozložím a tu si robím bicie a kombinujem to. A to je asi tak všetko. Ja ako pre lajka, takže ja napríklad neviem, čo je to samplovanie, vieš to vysvetliť ľuďom, čo nevedia, čo to znamená? Samplovanie je, že vlastne zoberieš určitý zvuk z nejakej nahrávky, napríklad James Brown, zoberieš si slúčku a z tej slúčky si nasekáš určité tóny, ktoré začneš kombinovať a prekombinuješ to tak, že to znie úplne niečo iné. Napríklad zrýchliš, spomalíš, prehodíš tóny a vznikne z toho úplne iná hudba. Ukážeš nám troška z tvojej tvorivosti, nejaký beatík, tak? Môžem vám narýchlo urobiť nejaký beat. Ukážem vám, jak sa to robí. Som po party, včera som bol opitý, takže budete vidieť, jak sa robia beaty, keď si není vyspatý. Poď to. Tak to robím, keď som deň predtým najebaný. Konko dokončil beat a ja teraz do neho nahrám exotickú pozvánku na Street Fighter do Bojnic, kde zažiješ nenormálnu atmosféru, tak si to vypočuj. Však ešte nič nehrá, láska moja. Streetkom ti prináša Street Fighter z 2. apríla v Bojniciach. Ak vieš do svojho crew nadúpať hustú show, ak chceš sa prebojovať do Talianska, tak tu nesmieš chýbať. Do poroty zásadne Laci Strike z 3DS Academy, Johnny Perfecto, Hip Hop Fakulta, Byron z Francúzska. O hudbu sa postará najlepší Battle Joe K na Slovensku Pigo. O agresívnu pápulu a atmosféru sa bude starať Osťo, tak tu nesmieš chýbať. 2. apríl, Bojnice, Street Fighter ti prináša Streetkom, ja ťa pozývam, bratu.
Viem, že hudba je tvoj život, dá sa v momentálnej dobe, v tejto skurvenej dobe živiť týmto remeslom? Dá, určite. Musíš mať talent, to je jedna vec. Nesmieš ho schovávať doma, medzi kamarátmi. Musí sa ukazovať, musí sa tlačiť, je to hlavne o priebojnosti. A v podstate je to 50/50. Je to talent a druhá strana je zase to pretlačanie sa, reklama, ukázať sa pred ľuďmi, nesmieš byť oblečený ako kanál, nesmieš chodiť v monterkách, ty kokos, alebo v punčocháčoch po mame. A o to je, ľudia sa chcú vždycky s tým umelcom viac menej stotožiť, vieš, že či si už tanečník, či si už rapper, alebo producent, tak ľudia chcú v tebe vidieť nejaký taký viac menej vzor. A o tom to je, že potom sa môžeš tým živiť. Musíš mať všetky tie elementy v sebe. Ľudia si ťa potom pýtajú, keď ideš na party, tak proste chcú tam DJ, čo vyzerá, čo vie ľudí zabaviť. Napríklad teraz si všímam, že ľudia nechápu vôbec scratche, juggling a také veci, že to už je viac menej mŕtve pre ľudí na party. Takže aj keď je nejaký, že fakt dobrý DJ, čo ma mrzí, tak na party napríklad nezabije vôbec. Treba ísť s dobou a treba napredovať, treba si všímať trendy. A vtedy sa dá, keď si umelec z danej doby, z daného roku, keď je 2011, tak proste musím hrať veci, ktoré sú 2011, pretože tí ľudia to chcú počuť a vtedy sa môže živiť. Takisto keď robím hudbu, tak musí znieť z roku 2011 a nemôže znieť 10 rokov dozadu, pretože napríklad mladí ľudia to absolútne nepochopia, pretože oni pred 10 rokmi mali možno 4-5 rokov, takže nepochopia túto hudbu. Ja osobne mám rád módu. Viem, že chystáš vlastnú značku oblečenia, približ nám niečo k tomuto. Tak značku chcem úplne od malička, svoju, ja o tom tak tajne snívam. Teraz si to chcem splniť. Také prvé veci, ktoré som robil, boli trička Turboboss v podstate. A tam som si vychytal také blbosti, ako potlač, dvojitá, vystúpená, kombinovaná. Trošku som si to naštudoval, sledujem trendy, čo sú v Amerike, v Paríži, čo vychádzajú nové kolekcie. Páči sa mi to a chcel by som to robiť, lebo je to také, je to v podstate zase len umenie. A mňa strašne baví umenie, malovanie, hudba, tanec sa mi páči, vychytávam si tieto veci, takže je to taký nový element v mojom živote, že tvoriť niečo takéto. No a uvidíme, jak sa to podarí na tričkách Turboboss, čo sa týka distribúcie a takých vecí okolo toho, ten management. Som si vychytal vlastne chybičky, to som robil ešte s kamarátom jedným a to sme chceli spoločnú značku, ale tam som videl, že proste nejsom človek stavený na to, aby som s niekým robil, lebo mám svoje predstavy, chcem to tlačiť úplne takým štýlom a chcem mať všetko tip-top. Dvaja ľudia sa vždycky dohadujú, dva názory, tak teraz som sa rozhodol, že pôjdem do toho sám a snad v blízkej dobe. Jaký bude mať názov tá značka? Či to ešte nechcel prezradiť? Možno nechcel hovoriť teraz, ale ľudia sa dozvedia, určite. Behom určite nejakých 15 rokov bude prvé tričko. Už keď sme pri tom oblečení, máš nejakú svoju obľúbenú značku, ktorú nosíš? Jak vidíš, tak LRG momentálne, pretože ma sponzoruje. Je to taká dospelejšia značka, to sa mi na ne páči, lebo už tiež som nej najmladší. Kedysi som si išiel tie klasické značky, široké nohavice, píčoviny, oteplovačky, Kanady, čelenky. A teraz, jak som starší, si viac chcem byť taký uhladenejší, takže si idem toto. Páči sa mi napríklad od Gucci nejaké veci, trička, nohavice, Louis Vuitton, tiež iba nejakých pár vecí, napríklad kabaty majú úplne super. Takže idem si v takýchto veciach teraz. A už není asi ani doba na nejaké také extra úlety, že púdlo fakt nízky. Keď si všimneš aj umelcov v Amerike, tak
do mody úzke nohavice, takéto topy nejaké a také pičoviny. Takže jebe mi z toho. Idem si to. Takže máme tu vyhodnotenie súťaže. V minulom dieli som vám dal otázku, že kde sa krstila moja hiphopová relácia. Správna odpoveď bola New Spirit Club Bratislava. Ja si teraz vyberiem nejakého víťaza, ktorý získa Street Dance Academy trička a Laci Strike DVD Cesta tanečníka s jeho exkluzívnym podpisom. Víťazom sa stáva Marian Holenka. Bratu, posielame ti trička a toto DVD. Takže máme tu novú súťaž, v tomto dieli vám dám ťažkú otázku a tá znie, že koľkátky má Konko nohy. Túto informáciu nájdeš na jeho fanpage Billy Hollywood v zátvorke Turbo Boss, tak to sleduj a môžeš vyhrať jeho namakané tričko. Namakané tričko, opakujem. Správnu odpoveď posieš na hipopreality.streetcom.sk. Peace! V roku 2010 si moc neužil leto, neužil si akcie, festival, lebo si mal nejaké zdravotné problémy. Ako mňa to veľmi zaujíma, že čo sa stalo a ako si teraz na tom a ako si to zvládal vlastne to, že si sa nemohol zúčastniť týchto eventov. Tak vlastne preležal som polku leta v nemocnici, dostal som trombózu, čo sú zrazenie krvi, kde sa uvoľnili, išli do plúc. No a už som bol v takom stave, že to bolo viac menej 50/50. Že ležal som na lôžku, prišla tam primárka a hovorí mi, že ako lekári sme urobili všetko, že teraz môžeme iba čakať. Tak to bola taká vec, že sa zamyslím nad životom, že čo chcem, čo som ešte neurobil, vtedy to bolo také silné. A momentálne sa ešte stále liečím, bude to trvať ešte asi rok, priedia mi krv, aby sa mi nerobili zrazeniny a potom sa uvidí, že čo ďalej. Vlastne v tom období som uvidel, že bolo to super. Ležal som v nemocnici, chalani za mnou chodili, Grimaso, Mike Spirit, Suvereno, Gajčas prišiel s Lugerom. Také super to bolo v tomto, že som spoznal, že ľudia fakt ma majú radi, tí, ktorí sú okolo mňa a ktorí sú to, ktorí ma majú radi. A hlavne mi to dalo zamysleť sa nad životom, že človek je mladý, myslí si, že sme tu navždy a pritom to nemusí byť tak. Príde jeden deň, príde sek a nemusíš tu byť. Pomáhala ti pri tomto hudba? Bol som v nemocnici, chystal som si nové veci, mal som tam notebook a robil som nové veci. A odtedy mám úplne iný pohľad na život a taktiež na hudbu. Že vtedy som to vnímal tak, že treba robiť úplne hity, treba robiť bangre a teraz chcem, viac do toho dávam srdce. Chcem sa úplne vyjadriť, lebo keď sa človek pozrie, že čo tu po tebe ostane, tak chcem, aby ľudia mali pocit, že ten človek to robil zo srdca a fakt miloval tú hudbu a fakt miloval to, čo robí. A tak chcem robiť všetky veci vo svojom živote. Žiť to naplno a s láskou. Momentálne kde mieria tvoje aktivity? Kde ťa ľudia môžu vidieť hrať koncert alebo ako party DJ-a? Približ nejaké. Dní hrania sú stále, hlavne ma môžu vidieť hlavne v Karteli, tam hrám dosť často. Všetko nájdu na mojom Facebooku, na mojej fanstránke Billy Hollywood, v zátvorke Turbo Boss. Ako každého hostia, tak aj od teba chcem, aby si dal odkaz ľuďom, čo sledujú Hip Hop Reality, tí, čo ho hejtujú. Daj nejaký odkaz do placu v našej komunite. Chcem povedať, že robte si svoje veci, tak jak to cítite. Nikdy sa nepozerajte na názor druhých, pretože väčšinou tí najbližší ľudia vás budú chcieť zhodiť. A vypustite veci von vtedy, keď s nimi budete 100% spokojní, a iba vtedy to má význam. Buďte dobrí na seba a stále sa usmievajte. Takže ďakujem, že Billy Hollywood a.k.a. Konko prijal pozvanie do mojej relácie, bratu, díky. Teraz sa všetkých vás zdraví Osťo, zdraví ťa aj Red Bull. Čau.